Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Je zaujímavé učiť sa cudzí jazyk, ktorý je gramaticky úplne iný ako väčšina európskych jazykov, s výnimkou maďarčiny a finštiny. Som v kapitole Byť. Ben genç bir baykuşum. Som mladá sova. Ja som nejaká mladá sova. Všimnime si, že v turečtine to bir. Bir. Ten ako keby neurčitý člen je až pred podstatným Bajš. Menom. Na rozdiel od angličtiny, kde je ešte pred prídavným menom. Atlar çok büyüktür. Kone sú veľmi veľké. Veľmi veľké. Tam máme tú koncovku tyr, tretej osobe množného čísla. Tá je bohatá na koncovky. Ja som veľmi malý. Malý, alebo môže to byť po význame mladý. Mladý je ináč genč. Sen küçüksün. Ty si malý. Tento to slovičko malý tu naozaj máme. Čítam tú knihu a tie denníky. Ben. Ben. Tú knihu. Kitabı. A. Ve. Tie noviny. Gazeteyi. A čítam. Okurum. İyi ol. Buď milý. Buď dobrý. To je ten rozkaz s pomocou ol. İyisiniz, biliyorum. Vy ste dobrý, vy ste fajn, viem. Örümcek küçüktür. Pavúk je malý. Opäť tak. Koncovka tyr, tento raz tretie osobe jednotného čísla. Tamto nie je také bohaté ako v tretie osobe množného čísla, ale v každom prípade sú tu dve možnosti. Kičik, kičik tyr. Stará žena je veľmi chorá. Jašli, kadin, kadin. Čok, čok, hasta. Hasta. Pavúk je zviera. Örümcek. Bir. Bir. Hayvandır. Hayvandır. Opäť tá koncovka dir, ktorá sa používa pri všeobecných tvrdeniach. Je všeobecná pravda, že pavúk je zviera. Perfektne.